Milí priatelia, prajem pekné leto, ale to, čo som videl včera, nemôže nikoho nechať chladným. To, čo sa deje v Španielsku, kde takmer 50 000 migrantov prekročilo šengenskú hranicu, to je ten vážny problém, ktorý by sme mali riešiť. Asi každý z vás už videl problémy s migrantmi v rámci Európskej únie. Nie je to sranda. Agresivita, násilie, neprispôsobivosť. Nebudem hovoriť o vlne migrantov zo Sýrie, ale prichádza veľká vlna migrantov z Afriky. To, či je organizovaná alebo nie, to nechám na vašu úvahu. Či je to trest pre Španielsko alebo nie, to nech si každý zodpovie sám. Je to však problém nás všetkých. A to nie len preto, že Slovensko musí za každého migranta, ktorého nepríjmeme na naše územie podľa kvót platiť niekoľko 10 000 eur, ale aj preto, že títo ľudia sa nedokážu prispôsobiť európskemu právu, mysleniu. A ich jediný cieľ je prísť sem, etablovať sa a Európu nútiť prispôsobiť sa im. To, čo sa deje v Španielsku, to je skutočné riziko. Ja si dovolím povedať jednu vetu, že nie Rusi, ale migranti sú problém, ktorý rozbije a zničí európsku kultúru.